Nastúpime opäť na domácej pôde proti CSK Cínovaňa. Ďalšia prehra. Ideme k rozhodcom. Takže dneska ako hlavný rozhodca pán Gondola z Poltára a prvým asistentom Vratko, pán Lešák z Radoviec. Hej, chudák, nezavidím mu. O 7 ráno, čo obrana. Dnešného zápasu. Oni sú chorí. Dále rýchlo zostaví a ideme na to, takže... Bude iba jeden po strane. Hostujúci tým. Vráňo, a ty si kde? Číslo 1, Adam Husár. Číslo 2, Michal Rafaj. 4, Martin Jaško. 17, Lukáš Ďalov. To je strašný gol. Dobrá. Wow. To je preca. Paj! Držíme 75. Koho dobrú trafil, to raz zase nebudem dobrú trafil. Vystrel. Sranku len. Koľko, kurva.
No. Ale nie, celý zápas sa zbláznil. No určite. Ja neviem, ako to bude, že to je z kamery, hej, Braňo to robí strašné, hej, strašnú show. Jebni ho tam. Spadni, alebo dačo, neviem, vyskúšaj, možno píska. Bol lepší, tak jasné, ale nie obera. Čo? Nemusí nakrúcať, či? Môže vypnúť asi, či? Ďakujeme!